Ahojte, moje meno je Lukáš Franko, som zakladateľ Maui inštitútu pre digitálnych nomádov, zároveň som digitálny nomád, podnikateľ, coach a architekt. Inými slovami, vediem ľudí k tomu, aby robili to, čo ich baví, aby boli sami sebou a aby si nechali za to platiť. Pretože myslieť a obchodovať sa dá inak. Vítam vás v tomto videopodcaste, kde rozoberám určitú stáť alebo myšlienku zo svojho denníka digitálneho nomáda a budem sa vám snažiť dať aj určitú konkrétnu výzvu v každom tomto videu. Poďme na to. Dnes som si vzal na paškál myšlienku od Robina Sharmu a znie: snívajte vo veľkom, začnite konať v malom. Múdre slová, o ktorých som sa vlastne rozhodol niečo napísať a takto aj pouvažovať. Skutočnosť je taká, že mnoho ľudí v dnešnej dobe nemá nejaké také sny alebo nesníva. Nemyslím tým sny v noci, ale myslím tým sny počas dňa, kde si doslova môžete uletieť na tom, čo by ste chceli robiť, po čom túžite vo svojom živote, čo je vašim cieľom, aký je váš ten veľký sen, alebo ten najväčší sen. A to mnoho ľudí v tejto dobe nerobí a to je chyba. A zase na druhej strane, pokiaľ už ľudia snívajú, tak si myslia, že pre nich je všetko, dajme tomu peniaze, dajme tomu nejaký dom, auto alebo niečo podobné. Rokmi som sa naučil, teda rokmi mojej podnikateľskej praxe som sa naučil, že je dobré mať veľké sny, no zároveň treba si tie sny vedieť rozdeliť a doslova takto nakúskovať, aby sme na nich mohli začať pracovať v malých krokoch. Pretože pokiaľ začneme konať, začneme pracovať na tom našom, dajme tomu, nejakom sne, je to stále lepšie, ak by sme mali iba stále o tom uvažovať a odkladať. Hovorím vám, rozhodnite sa, ak máte nejaký svoj veľký sen, nejaký projekt alebo niečo v tom štýle, začnite na tom robiť. Stačí malý kúsok alebo malý krok k tomu, aby ste videli, aká je tá vaša cesta. Preto vás vyzývam, aby ste sa teraz zamysleli nad tým, čo je vašim snom, čo by ste chceli v živote mať, čo vás robí šťastnými a zároveň, aby ste dnes alebo zajtra urobili ten prvý malý krok k tomu, aby ten váš sen sa stal realitou. Moje motto, alebo ja sa riadím tým, že nesnívam, ale žijem svoje sny. Dúfam, že sa to podarí aj vám, tak prajem vám veľa úspechov a dovidenia v ďalšom videopodcaste budúci týždeň. Majte sa.